Nesiehem vám noviny, počúvajte. Z Betlehemskej doliny pozor dajte. Čujte ich pilne súdne, čujte ich milne, sú neomil, rozímajte. Pardon, pardon, urobíme malú zmenu, Diana. Áno. Vystúpte dopredu, prosím. Mám robiť solo? Nie, nie, Barbara, poďte na miesto Diany. Pišta, vy na miesto Barbary. A vy, Diana, choďte na Pištové miesto. Tomáš. Barbara. Syna nám zrodil.